Ahojte. Začnem tak odvážne, pretože mám pocit, že s väčšinou z vás sa už poznáme alebo sme sa niekde stretli. Pre tých, s ktorými sa nepoznám, moje meno je Lenka Paluchová, som advokátka a daňová poradkyňa. Spájam dva svety, pomyselné. Svet daní a svet práva do jednej služby, ktorú sa snažím robiť najkvalitnejšie, ako viem. Mojou srdcovkou sú dane. A vždy som po nich túžila už od malička. Som sa s mojou mamou, ktorá bola a stále je účtovníčkou, hrávala, že píšem zákony, píšem daňové zákony. Robila som v podstate len vonky. Ale niekde v hlave som to mala stále. A keď som vyrástla, tak som si povedala, že nechcem byť len priemerným advokátom alebo len priemerným koncipientom, ale chcem robiť niečo s vysokou pridanou hodnotou. A začala som sa zameriavať práve na daňové právo. Táto túžba po poznaní a hĺbšie ma dohnala až do Viedne, kde som vyštudovala medzinárodné zdaňovanie. V podstate to je takou mojou srdcovkou zo srdcovky, pretože to je to, čo najlepšie alebo najradšej robím. Nastavujem štruktúry. Jednak aj tie medzinárodné, to znamená zahraničné, ale aj tie lokálne, slovenské. Snažím sa to poskladať do takej skladačky, aby som ušetrila klientom čo najviac peňazí, aby im to dávalo zmysel a hlavne, aby sa vedeli etablovať, expandovať v zahraničí. Týmto by som vás chcela zároveň pozvať na moju konferenciu, ktorá nebude len o medzinárodnom zdaňovaní, ale dotknem sa toho. Konferencia sa uskutoční 3. decembra v hoteli Color v Bratislave. A budem hovoriť o troch v podstate nosných témach alebo o troch častiach. A konferenciu som aj nazvala Esencia úspešného podnikania na Slovensku. A tie esencie, bude ich niekoľko a budem o nich hovoriť nielen ja, ale bude hovoriť o nich aj moja kolegyňa. Ja z toho právno-daňového hľadiska a ona z toho daňovo-účtovného. Bude sa skladať teda z troch častí, ako som spomínala. Prvou časťou konferencie budú zmeny týkajúce sa konsolidačného balíčka. To znamená tie zmeny, ktoré nás naozaj čakajú od 1. januára 2026. Najmä ako to bude s odpočtom DPH na autá, ktoré používame aj na podnikateľské a zároveň aj na súkromné účely. Ako budeme tieto dopady prenašať na zamestnancov. To znamená, ako im to zdaníme, tento príjem, používanie motorového vozidla na podnikateľské účely. Taktiež budem hovoriť, teda ani nie tak ja, ale v tejto časti kolegyňa, kedy a za akých okolností vás môže daňový úrad viacero vašich spoločností, ktoré nie sú platiteľmi DPH, pretože každá jedna nesplňa ten obrat 50 respektíve 62 500 za zdaňovacie obdobie, ale napriek tomu vás bude môcť zlúčiť pod jednu ič DPH a zaregistrovať vás všetky tieto spoločnosti spolu. Z úradnej moci. Taktiež budeme hovoriť o švart systéme. To znamená o vyšších sadzbách dane z príjmov fyzických osôb. A či je možné vašich zamestnancov zamestnať aj inak ako na pracovnú zmluvu. Spraviť z nich kontraktorov. Za akých okolností, pri akých profesiách je to možné, na čo si dať pozor a kedy sa bude jednať o nelegálne zamestnávanie, to znamená, kedy sa dostanete do toho švart systému. V druhej časti konferencie sa dotknem tých esencií, skutočných esencií úspešného podnikania na Slovensku. To znamená, aké daňové výhody Slovensko ešte stále vie ponúknuť. A o ktorých podnikatelia možno, že ani nevedia, a keď o nich vedia, tak nevedia, ako ich aplikovať, ako ich použiť. A v tretej, poslednej časti budem hovoriť o tom, kto, za akých okolností a vôbec ako vie presunúť svoje podnikanie do zahraničia. Budem zdieľať svoje skúsenosti z práce s klientmi, ktoré som nadobudla a otázky, s ktorými sa na mňa klienti obracajú. To znamená, ako to robia niektoré firmy. A v niektorých momentoch pôjdem naozaj do hĺbky a bude to výživné. Preto ak ešte váhate s prihlásením, tak mi kľudne napíšte, ak máte nejaké konkrétne otázky
a ja vám ich rada zodpoviem, alebo sa rovno prihláste na konferenciu a uvidíme sa už 3. decembra v hoteli Color v Bratislave. Teším sa na vás.